садили обещать две бутылки для подключать. Не учим се с ними, претоже в припаде взискания отвори, отвремено почту, видиме се завтра рано при подписе задатку, с нуле о найме предметних тихто преследов, че тераз, покел уж не су дальши отразки, су еще некои отразки, допомнил се, попросим, аж не су, попросим пана председу, Návrhové komisie, aby priniesol návrh na uznesenie číslo 96. Nech sa páči. V skratenej forme dáva to, že to sa už jedná o druhý proces. Vážená kolegyňa a kolegovia, predkladám návrh na uznesenie číslo 96 k bodu číslo 5. Mestské zastupiteľstvo Stropkove v súlade s článkom 3 odsek 2 písmeno H zásad hospodárenia s majetkom mesta Stropkov zo dňa 11.12.2013 a paragraf 9a odsek 9 písmeno C zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obci znie neskôrších zmien o asfaluje prenajom priestoru v hodinom priemyselnom parku prospech IP Connector Technology SRO čiastka 1654/72 0910 na Stropkov IČO 48260835 tak ako je to uvedené pre dva materiály. S tým, že ide o osobitný zveteľ a dôvod osobitného zveteľa je to, že súčasný nájomca v týchto priestoroch chce na území mesta Stropkov pôsobiť dlhšiu dobu, chcú zvýšiť zamestnanosť v nedopriemyselnom parku, kde mesto Stropkov má voľné nebytové priestory a zároveň zvýšenie zamestnanosť v meste Stropkov. Ďakujem pekne, pán poslanec. Poprosím, hlasujte, kto je za. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Je niekto proti? Nikto, zdržal sa nikto. Konštatujem, že tento návrh na predĺženie nájomnej zmluvy za 4 rokov do roku 2025 bol jednomyselne schválený, takže ďakujem pekne ešte raz. My sa vidíme zajtra ráno o 8. pri podpise dodatku. Myslím si, že môžeme pokračovať v našom rokovaní. Šiestym bodom programu je návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta číslo 6 z roku 2015 s takým novým názvom, ktorým sa menia a dopĺňa prezident mesta Stropkov číslo 1 v roku 2015 po určení miesta a času zápisu na plnenie povinnej školskej dochádzky na výške príspevku na čiastočnú úhradu výdavkov v školských a školských zariadeniach riadovateľskej pôsobnosti mesta Stropkov zo dňa 19.2.2015 nie neskôrších dní. Predkladá Igor Kubička, vedúci odboru školstva. Nech sa páči. Ďakujem. Vážený pán primátor, vážená pani poslankyňa, páni poslanci, predkladá vám návrh prezidenta mesta Stropkov číslo 6 roku 2015, ktorým sa mení už citovaný pánom primátorom prezidenta mesta Stropkov číslo 1 roku 2015. Zmena sa uskutočňuje na základe zákona číslo 188/30/2015, ktorým sa mení a dopĺňa zákon číslo 245 z roku 2008, takzvaný školský zákon. Ide o formálnu úpravu rezidenka, a to tak, že dátum na zápis dieťaťa do povinnej školskej dochádzky sa mení z januára na apríl. Teda konkrétne mení sa paragraf 20, odsek 2, kde sa slova nahrádzajú 15. januára do 15. februára. Tieto slova sa nahrádzajú slovami 1. apríla do 30. apríla. Čiže zákonný zástupca dieťaťa je povinný prihlásiť svoje dieťa na plnenie povinnej školskej dochádzky v základnej škole, a to v čase od 1. apríla do 30. apríla, ktorý predchádza začiatku školského roka, ktorom má dieťa začať plniť povinnú školskú dochádzku. Z mojej strany je to všetko. Ďakujem pekne, pán vedúci. Vyhlasujem rozpravu k tomuto programu. Sa hlasím do diskusie. Nikto, takže poprosím predsedu návrhovej komisie návrh na uznesenie. Predkladám návrh na uznesenie číslo 102 k bodu číslo 13.
Mestské zastupiteľstvo Stĺpkové zmyslo paragrafu 6 zákona číslo 369/1990 zbierky o obezpečení neskôrších predpisov a v zmysle zákona číslo 188 z 30. júna 2015, ktorým sa mení a doplňuje zákon číslo 245/2008 zbierky zákona o výchove a vzdelávaní, školský zákon a o zmene a doplnení niektorých zákonov z zákona číslo 462/2008 zbierky zákona, zákona číslo 37/2009 zbierky zákona, zákona číslo 184/2009 zbierky zákona, zákona číslo 37/2011 zbierky zákona, zákona číslo 390/2011 zbierky zákona, zákona číslo 324/2012 zbierky zákona, zákona číslo 125/2013 zbierky zákona, zákona číslo 464/2013 zbierky zákona, zákona číslo 307/2014 zbierky zákona, nálezu Ústavného súdu Slovenskej republiky číslo 330/2014 zbierky zákona, zákona číslo 367/2014 zbierky zákona a zákona číslo 61/2015 zbierky zákona na svojom zasadnutí dňa 16.12.2015 po prerokovaní schválne všeobecné záväzné nariadenie mesta Stĺpkov číslo 6/2015, ktorým sa mení a doplňa všeobecné záväzné nariadenie mesta Stĺpkov číslo 1/2015 o určení miesta a času zápisu na plnenie povinnej školskej dochádzky a o výške príspevkov na čiastočnú úhradu výdavkov v školách a školských zariadeniach z zriadovateľskej pôsobnosti mesta Stĺpkov zo dňa 19.3.2015 o znení neskôrších zmien. Ďakujem pekne, pán poslanec. Prosím vás ľudí, kto je za. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Je niekto proti? Nikto zdržal sa? Takisto nikto, takže konštatujem, že tento návrh bol potrebným hlasom jednomyslne vlastne schválený. 14. bodom programu je návrh na udelenie ocenenia mesta Stĺpkov predkladá primátor mesta, to to skúsim. Slušne zdôvodný návrh na udelenie ocenenia mesta Stĺpkov. Existuje všeobecné záväzné nariadenie mesta číslo 5 z roku 2008. Každé v intervale dvojročnom mesto pristupuje k udeleniu ocenení v troch kategóriách, a to čestný občan mesta, cena mesta a ďakovný list. Pán Juraj Kunc, bývalý predstaviteľ závodu firmy, fabriky, terajšie toho Sipovskoje týma, Tatra, Stĺpkov, za šírenie dobrého mena nášho mesta doma aj v zahraničí a národnej priemyslu meste. A kolektív, folklórny súbor Stĺpkovčan za rozvoj kultúrneho diania mesta, za šírenie dobrého mena nášho mesta doma aj v zahraničí. Záverne som sa vyhol nejakým zložitým odôvodneniam charakteristikám, pretože myslím si, že poznáte každý jeden z daných návrhov osobnosti alebo aj kolektíva. Považoval som to za potrebné takto predniesť a dostačujúce. Takže toľko na úvod. A teraz vyhlasujem jednu správu diskusiu, ktorú to budú. Hlasí sa niekto do diskusie? Pán poslanec Cichý. Prečo ste takú technickú poznámku, by som k tomu rezidentku, ktoré zagotuje spôsob, nejakým spôsobom výberu všetkých troch ľudí do všetkých troch kategórií, aby sme v tom rezidentku trošku pozmenili a presne identifikovali, čo to je ďakovný list a čo to je pamätný list. Aký je ten rozdiel, že sme to pri príhodnej príležitosti mohli zakotviť. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec. V závere
v rámci rôzneho predstavím legislatívny plán, legislatívny záver nás, aby sme vedeli, čo nás čaká v roku 2016. A jedným z vezedeniek, ktoré si myslím, že si zaslúži našu pozornosť, je aj vezedenko, ktoré upravuje oceňovanie. Sú veci, ktoré priniesol život, tých vezedeniek je viacej, takže určite sa budeme všetko zaoberať a zadefinujeme to možno presnejšie, jasnejšie, zrozumiteľnejšie. Ale chcem na dovetok ešte povedať, že každé jedno oceňovanie je subjektívne. Viacerí z tých, ktorí sú navrhnutí, bolo to s nimi odkonfrontované dopredu. Aj skrz toho, že ich niekto navrhol, ale aj s nimi, aby sa nestalo to, čo v minulosti, že niekto niekoho navrhol, my sme to schválili, potom neprišiel prevziať cenu. A sú objektívne veci, kedy jednoducho prevziať ceny nemusí dôjsť, ale toto všetko je odkonzultované a je dodržaný legislatívny proces a postup platného vezenia. Až dnes sú ďalšie otázky do diskusie, poprosím predsedu Národnej komisie o návrh na uznesenie. Predkladám návrh na uznesenie číslo 103, bod číslo 14. Mestské zastupiteľstvo Stropkové zmyslo pre nás 11 odsek 4 písmeno o zákona číslo 369/1995 o obecnom znení neskôrších predpisov a v súlade so všeobecným záväzným daním mesta Stropkov číslo 5/2008 o zásadách a kritériách udeľovania čestného občianstva mesta, cien a vyznamenaní schváľuje udelenie čestného občianstva mesta Stropkov pánovi inžinierovi Dušanovi Hricovi a páterovi Janovi Kočišovi in memoriam. Po druhé, udelenie ceny mesta Stropkov pani Márii Mačiškovej a pani Eve Jurkovej. A po tretie, udelenie ďakovného listu, pamätného listu pánovi Jurajovi Buncovi a folklórnemu súboru Stropkovča. Ďakujem pekne, poprosím, hlasujte, kto je za. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, je niekto proti, nikto zdržal sa, nikto. Konštatujem, že tento návrh bol jednoducho schválený, alebo uznesenie. 15. bodom je návrh zmluvy o uzatvorení budúcej zmluvy o zabezpečení systému združeného nakladania s odpadmi z obalov. Predkladá pani Slavová z vedúceho odboru, výstavný regionálneho rozvoja a životného prostredia Mestského národného stredia. Sa páči. Vážený pán primátor, vážený pán poslanci, vážený pán poslankyňa, v materiálu ste dostali návrh zmluvy o zotvorení budúce zmluvy o zabezpečení systému združeného nakladania s odpadmi s obalom. Trošku krkolomný názov. 17.3. bol schválený nový zákon, novela zákona o odpadoch a zmenie a doplnenie niektorých zákonov, ktorý na to dal účinnosť od 1. januára 2016. Chcem podotknúť, že vykonávacie vyhlášky k tomuto zákonu ešte neboli prijaté, ale už súčasná legislatíva prikazuje mestu, aby teda obci, ktorá je pôvodcom odpadu, aby mala pripravené zmluvy s budúcimi tzv. Organizáciami výrobcov odpadov, OZV, ktoré budú povinné mesiac rokov zabezpečovať separovaný zber odpadov, na ktorých výrobe sa podieľajú. Mesto Stropkov oslovilo niekoľko týchto budúcich firiem, teda organizácií výrobcov odpadov, ktorým napríklad Envipak, Naturpak, Rekoval, Limit Recycling Slovakia a podobne. Všetky tieto organizácie, ktoré chcú od nového roku získať licenciu ministerstva životného prostredia, musia deklarovať, že majú s mestami uzatvorené zmluvy o budúcich zmluvách, pretože mesto ich poverí v budúcom roku triedením odpadov na území miest. Z uvedeného dôvodu všetky tieto ponuky sme posunuli na
mestský podnik Služba, kde si pán riaditeľ s pánom inžinierom Lukáčom urobili prieskum, pohovory s jednotlivými uchádzačmi, respektíve s firmami, ktoré sa húkajú. A ako najvýhodnejšia pre mesto Stropkov sa javí firma NATO PAK. Je to, hovorím, zmluva v budúcej zmluve. V prílohe materiálu máte návrh tejto zmluvy o budúcej zmluve, v ktorej sú uvedené všetky náležitosti. V prípade, ak by táto firma nezískala licenciu ministerstva hospodárstva, mesto pristúpi k uzatvoreniu zmluvy s ďalším možným uchádzačom, ktorý túto licenciu bude mať a ktorý deklaruje, že uzatvorení ju proste s viacerými licenciami, ktorý bude to mesto najvýhodnejší. Toľko asi, ak by boli nejaké otázky, rád zodpoviem, ak nie je tu prítomný pán inžinier Lukáč, ktorý by tiež mohol na nejakú konkrétnu otázku odpovedať. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán vedúci. Nech sa páči diskusia a rozpráva k tomuto programu. Kto sa hlási? Pán poslanec Koncun. Končí možnosť prihlásiť sa do diskusie. Nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem, pán primátor. Je pravda, že nemal som čas sa venovať tomu podrobnejšie. Bol by som rád, keby si mi pán vedúci aj nám to všetko objasnil, čo sa mení, nejaké finančné záväzky, finančné toky, čo to prináša, aké výhody, nevýhody, alebo nejaké povinnosti pre mesto Stropkov, aké výhody má z toho, budú plynúť pre tú firmu, ktorá, ako som čítal, bezplatne, bez nároku na nejakú obmenu bude likvidovať náš odpad. Čiže ďakujem asi toľko. Nech sa páči, ja poprosím pána vedúceho a dám priestor aj poslancovi Lukáčovi, ako predstaviteľ mestského podniku Služba, manažmentu tohto podniku, aby ozrejmili a dopĺnili, odpovedali na vašu otázku, ale dopĺnili aj tento bod, materiál, ostatný príklad. Nech sa páči, pán priestor. Áno, je pravda, že mestu z tejto zmluvy nevyplýva žiadna povinnosť poskytnúť na trupaku nejaké finančné plnenie. Táto povinnosť vzniká priamo zo zákona pre tieto organizácie, ktoré sú povinné realizovať ten zverzovaného odpadu, nakoľko sa podielajú na jeho výrobe. Čiže priamo zodpovednosť za zverzovaného odpadu je priamo zo zákona nanútená firmám, ktoré ho vyrobajú a ktoré ho prakticky umiestňujú na náš trh. Tieto firmy ešte len vznikajú, čiže oni by mali dostať, myslím, že 1.6. licenciu ministerstva životného prostredia. V súčasnosti obchádzajú mesta a majú snahu zatvoriť s nimi zmluvy o budúcich zmluvách, že pre budúci rok budú robiť zber separovaného odpadu. Mesta môžu s nimi a nemusia zatvoriť s nimi. Vysvetlenky zákonov sú rôzne vykladané. Mali sme napríklad takú pripomienku, že ak my uzatvoríme zmluvu o budúcej zmluve s firmou Naturpark a táto nezíska licenciu, čo ďalej. Lebo mesto má povinnosť mať už do prvého roku pripravenú nejakú zmluvu o budúcej zmluve. Vysvetlivka alebo usmernenie je také, že v tomto prípade mesto uzatvorí zmluvu s takým uchádzať takou firmou, ktorá získa tú licenciu. Čiže a získanie tej licencie podlieha splneniu viacerých podmienok, ktoré bude priamo kontrolovať ministerstvo a to ministerstvo dáva tú licenciu alebo oprávnenie na zber takého separovaného odpadu. Bolo by asi vhodnejšie presne si naštudovať novelu toho zákona, lebo je to dosť zložitý proces, ktorý ja poprosím Dušana, ak by vám mohol to povedať. Ďakujem za slovo. Takže toto, čo bolo povedané, trošku rozšírili tieto firmy, ako na tú papilu, pak už existujú na trhu. Mení sa akurát filozofia financovania. Oni de facto budú prispievať čas nákladu refundovať, lebo oni sú ako organizácie zodpovedné za vznik tých obalov, sú to zastupcovia firmy ako Coca-Cola, Pepsi-Cola, Zlatá studňa a podobne. Čiže čo sa týka zberu, najďalej budeme realizovať my, ako mestský podnik, s tým, že čas nákladov, ktoré vznikajú na zber, nám budeme refundovať.
ďalšie možnosti. Tak bolo povedané, musia požiadať o autorizáciu, musia mať nejaký počet obyvateľov, ktorí zastrešujú, v tom prípade ministerstvo udelilo autorizáciu. Preto teda dochádzali viacero z okresu. A čo sa týka tohto, v prípade, že by na to sa aj dostalo do výpada na tú pačku, tak sa definujú, že oni autorizáciu isto dostanú. Čiže môžete to z losovania, čiže nemôže sa stať, že nebudeme mať tie náklady preplácané. Nie je o to, že my sme sa snažili teraz vybrať si to, čo nám najviac vyhovuje v rámci ako mesta. Starší poslanec. Ďakujem. Priznám sa, aby tomu nerozumiem, ale keď to na kolega Dušan sa zaujíme, či verím. Takže ďakujem. Ďakujem pekne, vážení prítomní. Pokiaľ nie sú už ďalšie otázky, tak poprosím prezidenta návrhovej komisie o návrh na uznesenie. Prezident návrh na uznesenie číslo 104, kvôli číslo 15. Mestské zastupiteľstvo Strokové v zmysle paragrafu 11 odsek 4 zákona číslo 369/1990 o obecnom znení, znení skorších predpisov schváľuje uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zabezpečení systému združeného nakladania s odpadmi s obalou so spoločnosťou Naturpark AS IČO 359/79/798 Ružová dolina 6 Bratislava. Ďakujem pekne, poprosím na svete, kto je za. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Je to proti, nikto zdržal sa, nikto. Konštatujem, že tento návrh bol jednoduchý schválený. 16. bodom programu je návrh na rozšírenie počtu členov programovej spoločnosti Jožka Strkové SRO. Personálna rada sa posunie k Prešovskej republike. Vážení prítomní, mesto Strokové je zakladateľom spoločnosti Jožka Strkové SRO. Je to podľa spoločnosťou. Je zároveň jedno mesto je jedným spoločníkom aj v súčasnosti. To zrovna podľa platných stanov a podľa výpisu do podľa registra má troch členov. Život priniesol aj takúto skutočnosť, že to sú terajšie zloženie, terajšie to zaujali pán poslanec Pavlík, pán vedúci odboru financií, Jan Polák a pán Jan Veselý, terajší členovia, vlastne my sme po všeobecnej diskusii dospeli k záveru, že je priestor, aby sme posilnili rozhodnú radu, tak aby vlastne toto rozšírenie bolo na prospech, aby zaujímavé skvalitenie práce dozorovej rady a zlepšenia činnosti celej podobnej spoločnosti, aby bola dozorná rozšírená týchto dvoch našich kolegov, poslancov. Je to konzultované s nimi, nedával by som to do zastupiteľstva, pokiaľ by mi povedali, že to na vôbec neprijímajú. Tie diskusie prebiehajú neustále na tému futbal, na tému financovania. Ja som usúdil, že aj jeden, aj druhý kolega majú normálne zdravé návrhy, ktoré sú prospešné pre futbal a z tohto dôvodu som ich oslovil. Oni to prijali a z tohto dôvodu tu stojí pred nami, aby som s týmto návrhom, aby sme rozšírili dozornú radu od ďalších dvoch členov. Takže na uvedenie tohto materiálu toľko vyhlasujem rozpravu k tomuto bodu. Chce sa niekto? Pán poslanec Pavúk. Ešte niekto? Ja chcem, pozrieme, asi viem, na čom chcem vystúpiť, takže obhodím to slovo. Chcem podotknúť takú skutočnosť, že šíria sa miesto vo verejnosti, reči, chámy. Je to čestná funkcia, prosím pekne. Čestná funkcia, neplatená. Aj tu terajší členovia, aj tí novodobudní členovia. Je to novodobu voľného času. Bez nároku na obec. Nech sa páči, tam slovo. Ďakujem za doplnenie. A verím, že obidvaja budú prínosom pre dozornú radu a
získajú, aj tak ostatní poslanci väčší prehľad o fungovaní klubu. Dúfam, že aj konateľná bude na pomocný našej práci. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec. Nie sú žiadne návrhy alebo podnety do diskusie, takže teraz poprosím pána poslanca Lubača o návrh na uznesenie. Predkladám návrh na uznesenie číslo 105 k bodu číslo 16. Mestské zastupiteľstvo stopňuje v súlade s paragrafom 11 odsek 4 písmeno L zákona číslo 369/1992 o obecnom zriadení z neskorších zmien a v súlade s článkom 8 odsek 2 a odsek 3 písmeno G zakladateľskej listiny spoločnosti MŠK Tesla Strojkov SRO z 19.7.2004 a paragraf 125 odsek 1 písmeno G zákona číslo 513/1991 zbierky zákona obchodného zákonníka z neskorších zmien schváľuje menovanie inžiniera Stanislava Polcuna, trvalá bytom Strobkov a Radka Kmiťa, trvalá bytom Strobkov do funkcie člena dozornej rady spoločnosti MŠK Tesla Strobkov SRO a zároveň zavezuje primátora mesta Strobkov, aby na valnom zhromaždení tejto spoločnosti na jeho najbližšom zasadnutí konal v súlade s týmto uznesením mestského zastupiteľstva a taktiež bola v súlade s týmto uznesením vykonaná zmena zakladacej listiny spoločnosti a dozorná rada spoločnosti bola rozšírená na 5 členov a aby následne boli vykonané všetky potrebné opatrenia spojené s týmto rozhodnutím. Ďakujem pekne, pán poslanec. Poprosím vás, kto je za. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 16, 17, 18, je niekto proti, nikto zdržal sa. 13, 15. Takže dovozvoleným členom blahoželám. Konateľ sa usmieva, predseda dozornej rady podáva ruku, takže ja verím, že to bude prospešné pre šport, pre futbal a pre našich občanov. 17. bodom programu sú návrhy na nakladanie s hnutelným a nehnutelným majetkom mesta, predkladá František Hudný, vedúci odboru organizačného správy majetku v spolupráci s Vladislavom Dubasom. Nech sa páči, máte priestor a slovo. Takže pani poslankyňa, pani poslanci, pán primátor, dovolte, aby som predložil materiál za odboru organizačného správy majetku. Ako prvý je žiadosť o kúpenie pozemku. Je to materiál, ktorý bol predkladaný na minulom zastupiteľstve a bol schválený ako prípad zhodného subjektného zriaditeľa. Jedná sa o žiadosti pána Antoša manželkou a pána Jurčičina s manželkou. Je to priestor medzi garážami a tým umelým ihriskom na ZDŠ-kej Mlynskej. Svoju žiadosť volujú tým, že priestor medzi obvodovou stenou a potom využívaný ako verejné WC a nedôvodná skladka odpadu, ktorá pri javne školy spôsobuje dobrý dojm, nepôsobí dobrým dojmom a má negatívny vplyv na životné prostredie. Mesto Strobkov vznikajú náklady na čistenie tohto priestoru, venovaných sú tieto pozemky ohradiť a tým zamedziť znečisťovanie životného prostredia. Mesto Strobkov súhlasí s odpredajom novovytvorených pozemkov v výmere 6 m² prospech inžiniera Antoša a 6 m² prospech Jozefa Jurčičina a jeho manželky. Mesto Strobkov navrhuje cenu za odkúpenie o výške účtovnej hodnoty 9,96 € za meter štvorcový, čo pri výmere 6 m² bude celková hodnota jedného pozemku 59,76 €. Na 9. zasadnutí, ako som spomínal, 28.10. ste určené poločnou väčšinou, že to ide o prípad veľmi osobitného zreteľa, preto dneska je potrebná trojpetinová väčšina poslancov na schválenie daného odpredaja. Tento návrh bol prerokovaný v vedení skladným stanoviskom v Komisii pre financie a majetok skladným stanoviskom a v Mestskej rade odporúčacím stanoviskom na schválenie. Ďakujem pekne. Diskusia rozpráva k tomuto materiálu. Asi sa nechlo do diskusie. Nikto, poprosím prezidu. Prosím. Nie, myslím, že už je všeobecný súhlas, aby to predniesol v skratenej forme a skratenej podobe. Predkladám návrh na uznesenie číslo 106, 2017. Mestské zastupiteľstvo Strobkov v súlade s článkom 3, odsek 2, písmeno BD, zásahu hospodárenia s majetkom mesta Strobkov z dňa 11.12.2013 a paragraf 9a, odsek 8, písmeno E, zákona číslo 138,
1975 na zbierky obecného majetku obci Znieskočizne schváľuje predaj novej zvoleného pozemku parcela Kranice 740-76 a ukvetovanie na predvanom návrhu prospech inžiniera Jana Antoša a jeho manželky Ľudmily Antošovej do Rine Kačmarovej trvalé bytom Linská 694-2 s trochkou za cenu 59,76 eur a novej zvoleného pozemku parcela Kranice 740-77 tiež ako je dovedené na materiály prospech Jozefa Jučišina a jeho manželky Márie Jučišinovej, rodinej Semanovej, trvalo by to na Čiarska, 77,78 stropkov za cenu 59,76 eur z dôvodu vhodného osobitného zvetela. Dôvod vhodného osobitného zvetela je, že mesto stropkov nemá zámer na iné využitie tohto pozemku a vlastníci garáže zabezpečia, aby daný priestor nebol využívaný ako nedovolená skládka odpadu, čím mesto stropkov vznikajú náklady na jeho očistenie. Ďakujem pekne, pán poslanec, prosím vás, ľudí, kto je za. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, je niekto proti, niekto zdržal sa, nikto, keď som rála, to je jednoduché schválenie, môžeme ísť ďalej na veľci. Prvý materiál je národné okrelie pozemku z vlastníctva mesta Stropkov. Mesto Stropkov je vlastníctvo pozemku, zastávané plochy na dvore, uvieme 33 metrov štvorcových. Maria Šolpisová, rodina Saturová, aj syn Miroslav, vlastníci samostatne stojacej garáže so súpisným číslom 1699 požiadali mesto Stropkov o odkúpenie pozemku vo výmere 33 m2, ktorý je vlastníctvo mesta Stropkov, na ktorom je predmetná garáž postavená. Svoju žiadosť odmietli tým, že ešte v roku 1975 rozhodnutím o pridelení pozemku do osobného užívania vydané okresným národným výborom, finančným odborom, získali do osobného užívania pozemok Stropkov vo výmere 30 m2 pre výstavbu garáže. Za tento pozemok riadne zaplatili sumu 180 korun československých. Kopia šeku je o zaplatení k dispozícii na mestskom rade. No po dedickom konaní pod jeho Emilovou Šolpisovi bolo zistené, že daný pozemok nie je zapísaný v katastri a pri zameraní sa zistilo, že pozemok nemá rozlohu 30 m2, ako bolo v tom povolenie na užívanie pozemku, ale rozlohu 33 m2. Preto mesto Stropkov súhlasí s odpredaním pozemku s tým, že za výmeru 30 m2, za ktorú zaplatili žiadateľa ešte v roku 1975, zaplatia žiadateľa 1 euro a za 3 m2 zaplatia celú výške účtovnej hodnoty pozemku 9,96 eur za m2, to je 29,88 eur. Mesto Stropkov navrhuje cenu za odkúpenie vo výške účtovnej hodnoty pozemku. Za celkovú výmeru pozemku 33 m2 zaplatia 30,88 eur. Vzhľadom k tomu, že na pozemku je postavená stavba samostatne stojaca garáž so súpisným číslom 1699 a svojim umiestnením a využitím tvorí neoddeliteľný celok, odporúčame mestskému zastupiteľstvu Stropkove predaj pozemku v zmysle paragrafu 9a, odsek 8, písmena b, zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obci Znieskočí zmien a doplnkov. Tento návrh uprojektovaný vo vedení Mestského radu súhlasí s odpredajom. V Komisii pre financovanie a majetok odporúča Mestskému zastupiteľstvu Stropkove tento predaj pozemku a v Mestskej rade odporúča Mestskému zastupiteľstvu Stropkove tento predaj pozemku schváliť. Pekne diskusia a rozpráva k tomuto bodu. Hlasí sa nikto? Nikto? Poprosím predsedu návrhovej komisie. O návrh uznesenia takisto, nejaké krátke a skladené podobe. Trvá národné uznesenie číslo 107, bod číslo 17. Mestské zastupiteľstvo Stropkova schváli paragraf 9a, odsek 8, písmeno b, zákona číslo 138/1971 zbierky o majetku obci, znenie skočil zmien, schváľuje predaj pozemku parcela KNC 545/34, tak ako je to vedené materiály, prospech Márie Šoltisovej, rodinej Santurovej, trvalé byto Matice Slovenskej, 913/36 Stropkov, spoluvlastnický podiel 1/2 na Miroslava Šoltisa, trvalé byto Konštantínova 630/6 Stropkov, spoluvlastnický podiel 1/2 za celkovú kúpnu cenu 30 eur a 88 centov. Ďakujem pekne, pán poslanec, zastupiteľ, prosím, kto je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Je nikto proti, nikto zdržal sa, nikto. Ďakujem pekne, konštatujem, že tento návrh bol jednomyslne schválený. Prosím, pán vedúci, môžeme ísť ďalej. Ďakujem pekne, pán
Ďalším materiálom je návrh na vyhlásenie verejného obchodnej súťaže prenajmu bytových priestorov. Na základe oznámenia mestského podniku Služba, že dňa 1.1.2016 skončí nájomná zmluva doterajšiemu nájomcovi, vedenie mesto Stropov prijalo rozhodnutie, ktorom ponúka na prenajom hore uvedené nebytové priestory formou verejného obchodnej súťaže za cenu určenú cenníkom nájomného za prenajom nebytových priestorov pozemkov vlastníctva mesta zo dňa 15.12.2013 aktualizovaný o mieru inflácie z dôvodu viacerých žiadostí o prenajom týchto nebytových priestorov. Preto mesto Stropov navrhuje verejnú obchodnú súťaž. Nebudem tie podmienky čítať, tam sú presne špecifikované. Podstatné je, že návrhy by boli prijímané do 15.1.2016 do 15.00 zapečatenia v OFE. Následne by nasledovalo vyhodnotenie danej súťaže a bola by vybraná ponuka na najvýhodnejšia pre mesto Stropov. Ďakujem pekne, pán vedúci, za svoju diskusiu a rozprávu tohoto programu. A asi sa jedná do diskusie pán poslanec Kolca. Ďakujem, pán primátor. Mňa by zaujímala jedna vec. Viem, že ak im končili tie nájomné zmluvy, prečo s pánom Jozefom Ilečkom nebola ako obnovená zmluva alebo predĺžená. Nejavilo o to záujem alebo porušilo nejaké podmienky? Ďakujem. Vysvetlím. Vo všeobecnosti sme prijali uvedenie mesta následne v Mestskej rade taký úzus a pravidlo, že bude ponúknuté budú ponúknuté priestory, u ktorých končí najmä zmluva doterajším nájomcom. V prípade, že prejavia záujem, v prípade, že budú mať všetky náležitosti vo vzťahu k mestu vyrovnané a v prípade, že nebude ďalší záujemca. Samozrejme, v prípade, že doterajší zmluvný vzťah bol taký, že nebola porušovaná zmluva. Čo sa týka pána Ilečka, tak tí ostatní, ktorých sa to týkalo, vlastne dám ich na bok a idem k pánu Ilečkovi. Prečo je to v tomto prípade tak? Pán Ilečko mal kladnú nájomnú zmluvu a prišla žiadosť od ďalších záujemcov, za všetkých spomeniem pani Martinu Ilečkovú, ktorá teraz prevádzkuje presiaľne predajú mesa. Prišiel sa informovať pán Ilečko, že prečo zo mnou nie je vlastne podpísaná nová nájomná zmluva. No, lebo máme viacej záujemcov a koho? No tak konkrétne Martina Ilečkova. No ja mám to združenie z ňou vytvorené. A potom prečo ste dali aj vy žiadosť, aj ona žiadosť? Prejavili ste záujem na to vysvetlenie. Doterajšie najomné na rok za daný priestor činil 2000 eur plus minus maximum na rok. Vy ste najomcov tiež v týchto priestoroch, skúste si to prevednúť ako ekonomná a zároveň ako najomca. Zvýšené najomné je necelých 4000 eur, to je 3900. Že v danom prípade so starostlivosťou náležitého hospodára, takýto výraz som to použil teraz, pristupujeme k tomu, že sme vypísali verejnú obchodnú súťaž skrz toho, že opakovane tieto priestory boli dávané do podnájmu inému, veď tam pôsobil, všetci o tom dobre vieme, v týchto priestoroch Janko Varga, Meso ESO. Teraz tam je iný subjekt, združenie, nenahlasil nám to, že vytvorili združenie, keď bol vyzývaný, aby v minulosti, aby uzatvoril dodatok v zmysle nového cenníka, stále operoval s tým, že naplatil aj zmluvu. Ale to, čo bolo predtým, že či mu niekto podpísal alebo nepodpísal súhlas s podnájmom, ja to riešiť nebudem. My ideme nastaviť nový zmluvný vzťah na tento priestor za aktuálnych platných
aktuálneho platného sedníka, ktorý je z roku 2009. Ja si myslím, že je na mieste, aby sme vypísali obery do obchodu súťaža. My nediskriminujeme pána Ilička, pokiaľ má záujem, nech sa prihlási. Je tam ďalší záujemca, pán Cigán, je tam Martina Iličková, je tam pán Iličkov, Jozef, možno, že skúša aj ďalší. Konec koncov je teraz súťaž, keď sa neprihlási nikto len on, tak bude úspešný. Takže z tohto dôvodu sme pristúpili k tomu. Bolo to vysvetlené pánovi Iličkovi a či už to prijal alebo neprijal, ja s tým neurobím nič, ale na to vysvetlenie a na odôvodnenie asi to robím. Stačí pán poslanec? Možno na to. Dobre. Pokiaľ nie sú iní diskutujúci k tomuto bodu, tak poprosím predsedu Malúrovej komisie o Malúrovej obsesenie. Skrátené bodové pravda, lebo je rozsiahlý materiál. Predkladám návrh na uznesenie číslo 108, bodu číslo 17. Mestské zastupiteľstvo Stropkov sa rozhodlo článkom 15 zásad hospodárenia s majetkom mesta Stropkov zo dňa 11.12.2013 a paragraf 9a odsek 1 písmeno a a odsek 9 zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obci z nízkoších zmien schváľuje verejnú obchodnú súťaž na prenájom bytového priestoru s príslušenstvom s celkovou povolenou výmerou 175,8 cm2 do trajšej predajne mesiárne, nachádzajúcich sa na prvom nadzemnom podlaží obchodného domu Mier so súpisným číslom 1647 na ulici Hlavnej číslo 27 v Stropkove, postavené na parcele číslo KNC 1076/2 v katastrálnom území Stropkov, tak ako je to zapísané na liste vlastníctva číslo 1 okresného úradu Stropkov, katastrálneho odboru Stropkove vo výlučnom vlastníctve mesta Stropkov, znení ako je v predloženom návrhu. Ďakujem pekne, pán poslanec, poprosím hlasovanie, kto je za. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, je niekto proti. Zdržal sa pán poslanec Kolcu, 13. Ďakujem pekne, tento návrh na vyhlásenie verejnej obchodnej súťaže bol schválený potrebnou väčšinou hlasov. Môžeme ísť ďalej. Ďalším návrhom je návrh na schválenie zmluvy o zavretí budúcej zmluvy o zvedení vecného bremena. Firma Corvichol ako budúci opravený z vecného bremena má v rámci budúcej stavby modernizácie rozvodov systém Kuka kotolňa KP Andrea Linku 27 Stropkov uložiť prípojku na časti pozemku, ktorý je vlastníctvom mesta. Firma Corvichol požiadala mesto Stropkov o uzatvorení zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena na daný pozemok. V podstate tam uložia samostatnú plynovú prípojku s trasovaním cez náš pozemok, ktorého sme vlúčným vlastníctvom. Vecné bremeno bude zvedené na dobu neurčitú za odplatu výšky 354 eur metra štvorcového a ochranné pásmo bude 1 m na strane plynovej prípojky. Jedná sa zhruba o vzdialenosť 5 m, čiže 5×10 krát odplata. Mesto Stropu zvykujú zvuk na časti pozemku, ktorý je vlastníctvom mesta. Firma Kor Východ požiadala mesto Stropkov o uzatvorení zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena na daný pozemok. V podstate tam uložia samostatnú plynovú prípojku s trasovaním cez náš pozemok, ktorého sme vlúčným vlastníctvom. Vecné bremeno bude zriadené na dobu neurčitú za odplatu výšky 354 eur metra štvorcového a ochranné pásmo bude 1 m na strane zmluvnej prípojky. Jedná sa zhruba o vzdialenosť 5 m, čiže 5×10 krát. Oplata. Mesto Stropkov súhlasí s uzatvorením zmluvy v budúcej zmluve o zriadení vecného bremena s firmou Corvichol Červenská cesta 3 Košice. Tento návrh bol prerokovaný vo vedení mestského úradu so súhlasným stanoviskom Komisie pre financovanie majetok mesta so súhlasným stanoviskom a v mestskej rade doporučujem mestskému zastupiteľstvu daný návrh schváliť. Ďakujem pekne. Je zase diskusiu rozprávu k tomuto bodu tejto časti. Takže sa nehlási nikto, tak poprosím predsedu Malúrovej komisie o návrh na uznesenie. Predkladám návrh na uznesenie číslo 109, bodu číslo 17. Mestské zastupiteľstvo Stropkov v súlade s článkom 32 písmeno FB zásad usporiadania s majetkom mesta Stropkov zo dňa 11.12.2013 a paragraf 9 zákona číslo 138/1991 o majetku obci v Nízkoších zmien schvaľuje
uzatvorení zmluvy o budúcej zmluve o zdení vecného bremena na dobu neurčitú za jednorazovú odplatu vo výške 3,54 eur na metr štvorcový na časti dotknutej nehnuteľnosti parcela KNC číslo 1889/1, tak ako je to vedené v materiáli, v prospech budúceho opravneného zvesného bremena Kolo Východ SRO Černárska cesta 3, Košice, Pičo 465523049. Ďakujem pekne, poprosím vás ľudí, kto je za. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17. Je nikto proti, nikto zdržal sa, nikto konštatuje, že tento návrh bol jednomyselne schválený. Poďme ďalej. Ďalším materiálom je materiál na návrh na zverejnenie majetku mesta Stropkov do správy. Mesto Stropkov v rámci stavby verejného osvetlenia na meste SMP prvá časť osadilo pred polifunkčnými domami na námestí SMP v Stropkove 7 kusov cerových stropov s dvojicou svetidel. Tieto svetidla boli financované z vlastných zdrojov, obstarávacia cena stropov a svetidel bola 3304 eur. Mesto Stropkov ako vlastník nehnuteľného majetku odovzdá tento na základe dohody o zverejnení majetku mesta do správy mestského podnika plus služba, aby ho užívala a nakladala s ním súlade z dohodu o zverejnení do správy majetku mesta, zásadami hospodárenia s majetkom mesta Stropkov a s inými všeobecne záväznými právnymi predpismi. Tento materiál bol prerokovaný v komisii po vedení mestského komisie pre financie majetku a mestskej rady s súhlasnými stanoviskami. Ďakujem pekne, pán vedúci. Sú nejaké otázky k tomuto bodu? Nie sú, poprosím pán poslanec o návrh na uznesenie. Predkladám návrh na uznesenie číslo 110, bodu číslo 17. Mestské zastupiteľstvo Stropkov v súlade s článkom 3 odsek 2 písmeno C a zásad hospodárenia s majetkom mesta Stropkov z dňa 11.12.2013 a paragraf 6 odsek 1 zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obci znení neskorších zmien schváľuje zverejnenie majetku mesta Stropkov verejného osvetlenia na mestia SMP obstarávacia cena 3304,39 € dostatková cena k systému právu 12.015 274,29 € do správy mestského podniku služba Hvízdoslava 17/26 Stropkov IČO 3130587 od 1.1.2016. Ďakujem pekne, poprosím vás ľudí, kto je za. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, je nikto proti, nikto, zdržal sa nikto. Tento návrh bol jednomyselne schválený, môžeme ísť ďalej, pán vedúci. Ďalším návrhom je návrh na zverejnenie nehnuteľného majetku mesta Stropkov do správy. Jedná sa o osobné vozidlo Škoda Felicia Kombi, ktorá sa využíva na rozostavy na alokované pracoviská materských škôl. Doteraz mala správe materská škola na ulici Matiaľa Slovenskej a navrhujeme, aby od 1.2.2016, keď skončí dohoda s mestom Slovenskou, túto správu sa vozidla prebrala materská škola Andreja Hlinku. Tento návrh bol prerokovaný vo vedení mestského rady s súhlasným stanoviskom komisie pre financovanie majetku so súhlasným stanoviskom mestskej rade súhlasí s uverejnením účelného majetku osobného fondu do správy našeho Andreja Hlinku. Ďakujem pekne. Otázky do diskusie nie sú. Poprosím pána poslanec o návrh na uznesenie. Predkladám návrh na uznesenie číslo 111, bodu číslo 17. Mestské zastupiteľstvo Stropkov v súlade článkom 3 odsek 2 písmeno C a zásadu zborenia z majetku mesta Stropkov z dňa 11.12.2013 a paragraf 6 odsek 1 zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obci z neskorších zmien schváľuje zverejnenie majetku mesta Stropkov do správy osobný automobil Škoda Felicia Kombi, evidenčné číslo ST860AD, dátum zaradenia do majetku mesta Stropkov 8.2.1996, obstarávacia cena 12.657,65 €, zostredková cena k 31.1.2016 0 €. Zo správcu mestská materská škola Matice Slovenskej 760/7 Stropkov, zastúpení mojmero Jana Klevanová, riaditeľka materskej školy, na nového správcu materská škola Andreja Hlinku 1762/27 Stropkov, zastúpení Ludmila Heckovej, riaditeľka materskej školy od 1.2.2016. Ďakujem pekne, poprosím vás, kde to je za. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, je niekto proti, nikto, zdržal sa nikto, jednomyselne schválený, môžeme ísť ďalej. Ďalší materiál, návrh na zmluvu o
kritické splnenie podmienok. Mesto Stropov je ručným vlastníkom veľkého poľového ihriska s umelou trávou. Na základe žiadosti MŠK Tesla Stropov a základnej školy Mlynská požiadali mesto Stropov v súlade s zásadami hospodárenia s majetkom mesta Stropov zo dňa 11.12.2013 o schválení vypožičky nehnuteľnosti veľké futbalové ihrisko s umelou trávou na tou plochou medzi požičovateľom základná škola Mlynská a vypožičovateľom MŠK Tesla Stropov. Za týchto podmienok vypožičovateľ bude bezplatne využívať predmet vypožičky pre účely usporiadania športových podujatí a na realizáciu športovej činnosti v oblasti kolektívnych športov. Doba vypožičky na dobu určitú od 1.1.2016 do 31.12.2020. Náklady spojené s užívaním predmetu vypožičky bude uhrádzať vypožičovateľ. Ďakujem pekne, do diskusie sa hlási pán poslanec Veselý. Ďalší? Nikto končí možnosť prihlásiť? Áno? Poprosím, prihlása. Zvýmo tým rádny. Aj pán poslanec Rapač. Takže dva rádne sa páči. Pán poslanec Veselý. Ďakujem za slovo, pán primátor. Pán primátor, chcem sa vás pýtať aj pán riaditeľ základnej školy s návrhom tejto zmluvy súhlasí? Samozrejme, táto zmluva vznikala po rokovania viac následných rokovaniach. Zhodou okolosti to nie je konateľ spoločnosti MŠK Tesla Stropov SRL. Je to odkonzultované s tým, že je tu aj podpísaná spoločná žiadosť riaditeľom a konateľom spoločnosti, tak aby to bolo aj po tej ekonomickej strane, čo sa týka osvetlenia. Teraz zosúľadujeme právny stav so stavom skutočným. Bolo to o vlastníctve mesta, správe školy a klub danú právu prenajímal. Ja si myslím, že to nebolo dobré, pretože nemal k tomu vzťah. Bol nejaký tichý súhlas, takže teraz to zosúľadujeme a myslím si, že je to také očistenie vzťahu. Pán poslanec Rapač. Nízku otázku, trošku mi to vypadáva. Nerobíš ty dohodu o zloženie? Si poprosím na budúcej kablový mikrofón, aby bola istota. Technická otázka. V rámci tohto ihriska, čo si pamätám, zatiaľ neboli žiadne, čo sa týka servisných vecí, riešené veci. Ohľadom tohto ihriska to znamená, že tá tráva, ktorá je tam položená, už je v takom stave, že by bolo možné aj vhodné nejaká investícia. Čiže tým pádom mi vyplýva otázka, kto teraz vlastne bude tieto veci riešiť. Či mesto, alebo samotná DVZDŠka. Či vôbec v najbližšej dobe niečo také prebehne. Lebo pokiaľ vieme, tá drť, ktorá sa tam dáva, tam bola dávaná, ak dobre pamätám, nejaké 3 roky dozadu. A od toho času uplynul čas a zatiaľ nevidujem žiadne servisné veci ohľadom toho ihriska. Takže asi nejaká to otázka. Celá starostlivosť o ihrisko je na pleciach futbalistov športového klubu. Príjmu, ktorý plynie z prenajmu, vlastne sa financuje samotná údržba. Nebudem teraz chytať na slovičke, bol pre trojmi roky, pre dvojmi rokmi, ale určite ten granulát tak bol položený. Keďže bolo treba dať jasné pravidla, že toto ihrisko užívajú od rána do 15. do 16. žiaci, do 15. myslím, žiaci základnej školy Mlynskej, tak toto znovu sa zadefinovalo. Od rána od 8. do 15. bude bezplatne užívať škola. Od 15. do takej hodiny budú užívať prípravky, žiaci, dorastenci, futbalisti. Takisto bezplatne, lebo budú to spravovať. Je pripravený prevádzkový poriadok a ja verím, že v roku 2016 bude to aj zverejnený, kde bude umožnené pre verejnosti. Bude čiastočne odpovedné. Úplne to odpovedné nedá sa. Lebo jednoducho to je majetok v hodnote 15 miliónov korún starý a to slúži hlavne pre súťaže, aby naši mládežníci a dospelí mali kde hrať, keď sú povietanostné podmienky také, aké sú. Takže
Celá údržba odhalenej snehu je napríklad na pleciach klubu. V minulosti do toho investovala aj škola. Zakúpila nové siete na bráne, zakúpila nové ochranné siete. Je potrebné tam investovať do plota, ktorý je vlastne vysoký letivo. Takže ja si myslím, že táto zmluva je taká rámcová. A keď priniesie život niečo iné, tak zareagujeme a opravíme to zmluvu. Stačí. Ešte taká jedna vec, a my vlastne máme nejakú koncepciu toho, že za aké obdobie sa to tráva reviduje, respektíve servisuje? Samozrejme, veď ja si myslím, že tá tráva má svoju vek už iné miesta nám zavidia a je v záujme klubu, aby dochádzalo aj po tepeniu jednotlivých pásov. A to sú odborné veci, na ktoré ja nechcem teraz reagovať, aby to nebolo tak, že teraz obhajujem niečo. Táto zmluva je určená len na to, aby ste upravili vzťah školy a mesta, školy a klubu. Čiže my sme vlastní, po jeden správca vedenie spravodlú. A toto, že aká údržba, ja si myslím, že je obsahom tejto zmluvy, to vyplýva priamo do správcovstva. Dobre? Keď to mi je jasné, ale som chcel vedieť, už len doplním, len to, že ak to vlastne prejde,